Vážená pani moderátorka, milé publikum. Na niektoré veci sa pripraviť nedá. Či už ide o prvé rande, svadbu, prvé stretnutie so svokrou, druhé stretnutie so svokrou, alebo o recept, ktorý ste našli na Instagrame a pripravujete sa ho už 2 týždne uvariť. Pre mňa osobne to bola skúsenosť s môjim prvým dňom v práci v Amerike, na ktorý som sa pripravoval 3 mesiace. Neišlo úplne o bežnú prácu, išlo o predaj. Ani hociaký, podomový. Tí, čo neviete, podomový predaj znamená, že idete od domu za domom a snažíte sa predať nejaký produkt, nejakú službu. V Amerike to je bežné. Aspoň to boli slova mojej manažérky, cez ktorú som sa do programu dostal. No a keď pridala ešte lákavé frázy typu zlepšíš sa v angličtine, zlepšíš si komunikačné zručnosti a na konci leta budeš cestovať, neodolal som. Pamätám si ten prvý dom. Prvý dom na konci ulice, bledej farby, s peknou záhradkou, na ktorej stal bazén. No a ja pred tým domom. Ani neviem, prečo som bol taký nervózny. Cvičil som to snad 1000-krát. Zaklopať, počkať, kým ide mamička, predstaviť sa, povedať, že som študent z Európy a opýtať sa, či môžem ísť do domu, jej ukázať, čo robím. Jednoduché. Asi po 2 minútach hlbokého dýchania som sa odholol k veci. Nikto nič. A vtedy to prišlo. Prvý problém bol ten, periférne som ho videl, že miesto milej a komunikatívnej mamičky stál vo dverách otecko. Viete, hlava rodiny. To nevymyslíte. Dobrý deň, ako sa máte? Dobrá, ty kto si? Takto som tam ostal stáť zamrznutý. No asi po 10 sekundách, keď sme sa na seba pozerali nechápavými pohľadmi, som spustil. Som študent z Európy a toto je moja práca. Čo predávaš? Nič? Fakt nič? No vlastne, my nič nepotrebujeme. Ďakujem. Vedel som, že to bude ťažké, ale že prvé nie bude bolieť až takto, to som fakt nečakal. Každopádne, neskôr som zistil, že práve tieto momenty, kedy nečakáte, čo sa stane, sú práve to, čo robí ten život zaujímavý. Ani neviete, kedy sa nad tým zasmejete. Pani moderátorka?